Ahojte všetci návštevníci slovenskej prírody, lesov, milovníkov zvery a poľovníctva. Ako vidíte, dnešných 12 km prinieslo nejaký úspech. Jeden čerstvý zhodík, jelenia 14-ráka asi 1,5 kg a 2 zhodíky z minulého roku. Každopádne každé zhodárske srdiečko musí potešiť akýkoľvek pohľad na pár rôžok v lese ešte pri tej vydanej energii. No a ak hľadáte vrchný diel oblečenia, nejakú bundičku na toto ročné obdobie a na nepredvídateľné počasie, ako je dnes, určite choďte na stránku www.lezalo.sk. V sekcii jarná kolekcia nájdete bundu, model vám nepoviem, ale výhodou je v prvom rade, že je lacná a v druhom rade je ľahučká, ľahko zbaliteľná, asi taká malá. A má 5000 vodný stĺpec, veľmi príjemná, veľmi taká na aktívny pohyb v lese priam predurčená. Pri takom počasí ako dnes, že sa teplo strieda s chladným vetrom nárazovým v hrebeňoch a teraz začína aj pršať, takže aj ľahký dážď je úplne ideálny spoločník na aktívny pobyt v lese. Nie je nutné nejaký veľký batoh alebo na transport tej bundičky, hoď ju môžete mať kľudne aj vo vrecku na mikine. Príde vietor, dážď, hodíte na seba. Parádne sa v nej chodí, není nejak komplikovaná, dve základné vrecka na zips. Sťahovateľná gumička zo spodu je dostatočne dlhá, je toto XL-ko. Mám ju až pod zadok, čiže ma fakt neprepúka. Samozrejme je kapucňa, vyvýšený golier. Keď náhodou sa oteplí, bundičku zase zložím. Dám si ju do vrecka, do batoha. Takže ak hľadáte vhodné oblečenie do takto počasia, ktoré vás, by som povedal, ochráni na istú dobu pred takým bežným dažďom a pred vetrom, určite choďte na stránku www.lezalo.sk, sekcia jarná kolekcia a už si len nájsť bundičku oranžové Universe na prsou a vidíme sa v lese. Ahojte!